Kľúčky ilea sú presiaklé, štruktúra je zmazaná, okolité lymfatické uzliny zväčšené. Zápalovo zmenené je celé ileum, aj časť dejúna. Zápal siaha až do oblasti céka. Tak, mladý muž, toto vás muselo poriadne dlho bolieť. Prečo ste prišli až teraz? Má toho veľa v práci. Okrem toho mi pomáha pri stavbe rodinného domu. Murár. Kondičný tréner. S vysokou školou. Magister na FTVŠ. Super. A vysoká škola života nič? Keď ma niečo bolí, utekám k doktorovi, kým nie je neskoro. Čo je môjmu synovi? Tak, podľa CT-čka ide o rozsiahlý zápal tenkého čreva. Musíme nasadiť liečbu, aby nedošlo k perforácii. Vyšetrenie ešte doplníme o CT-čko a o kolonoskopiu. Môže to byť dedičné? Zápal? Viete, keď sa Norko narodil, tak mi diagnostikovali Crohna. A museli mi odoperovať 1,5 metra tenkého čreva. Ale odtedy je Crohn v poriadku. Ale ja som skončil na invalidnom dôchodku. Syndrom krátkeho čreva. A to vám nikdy nenapadlo, že to syn mohol po vás zdediť? Norko? Norko nie. Norko nie, on bol vždy silný. Veľký, zdravý. Valibuk. A navyše športuje. Stále na sebe maká. A nechodí k doktorovi. Študoval. Aha. Tak nasadíme vám antibiotickú a protizápalovú liečbu. Budeme vás monitorovať. Ale pripravte sa na to, že možno vám budeme musieť časť tenkého čreva vybrať. Nie, otec, ja sa nedám operovať. Nemôžem skončiť ako ty. Ako invalid. Živý invalid. Ale z vás môže byť aj mŕtvý frajer.